sa ráno zobudím a nalejem si 3 litre horúce kávy do očí na prebratie a hovorím si, že krásny deň a tvrdo pracujem a vieš, však odmením sa nánukom. Prsty ale stvrdnuté od toľkého klávesnicovania a nánuk skončí na zemi a hovorím si, na čo všetko. OK, poďme to spraviť, nech to nám skrk. Hej, čaute všetci, tu je Jablko a dáme si ďalší unboxing. MacBook 2017 v škatuli. Chápeš, jak to funguje? Aby to nevypadlo na zem a nerozkotulalo to všetko do kúta, tak to uväzníš do rektangulárneho objektu, ako ty si uväznený v nekonečnom cykle zlyhávania a spadnutých nanúkov čakajú na sladké vykúpenie. To sú parametre. Mohol by som čítať tieto čísla, ale rovnako dobre by som si mohol vajcia vyváľať žilavou obrastenej bačorine fólia. Je na tom, tu je taká fólia, najprv musíš dať tú fóliu dole a môžeš položiť nožík nožíkom, buď môžeš otvoriť škatulu, alebo môžeš ukončiť toto A hneď toto, hej, ako žiaden storytelling, žiadna dramatická eskalácia, rovno k hlavnej veci, tak keby najprv sa spravím a potom si dáme predohru, hej. Ako teraz čo, vytiahnem toto, odložím to a budem sa pozerať na káble a príručky. Príručky, aké sexy. Nabíjací kábel, to zamotané, jak tvoje pokusy o racionalizáciu, že Apple produkt nie sú vyhodené peniaze. Fólia na tom notebooku, ďalšia fólia. Tenká, priehľadná, ako pokusy tvojho otca tváriť sa, že tam má rád. Pozriem na toto. Nálepky. Môžu slúžiť ako záplata na tú dieru, čo máš na miesto duše. By the way, nálepky sú vo farbe počítača, ktorý si si kúpil. Toto je počítač, toto sú nálepky. Nálepky sú vo farbe počítača, ktorý si si kúpil. To je veľmi zaujímavý fakt. Že nálepky sú vo farbe počítača, ktorý si si kúpil, toto je veľmi zaujímavý fakt, že je to vo farbe počítača, ktoré sú zvyčajne sú biele. Dáš si ich na biele auto, nikto ich neuvidí, zvyčajne sú biele, ale teraz sú vo farbe počítača, ktorý si si kúpil a teraz to lutuješ, lebo má len jeden port, do ktorého nemáš čo strčiť. Je vo farbe počítača, je to konektor, ak tam nemáš čo konektnúť. USB-C, socializmus medzi konektormi a onedlho to bude budúcnosť a všetko bude o tom. Všetko bude USB-C, onedlho, ale ty nežiješ onedlho, ty žiješ dnes. Si môžeš vyskúšať, aké je to byť nadčasový. Stojíš sám, neschopný nadviazať spojenie s kýmkoľvek iným, nekompatibilný. Jej, som tak rád, že som popredu, že som lepší ako ostatní, ďaleko od všetkých. Sám. OK, fólia na displej, zatienené a zastreté ako tvoj pohľad na život, tvoj pomýlený názor, že tvoje sny a ciele v kontexte galaxie niečo znamenajú. V displeji odraz tvojej duše, ktorá je prázdna. Počítač sa sám spustil, ja som neslačil žiaden gombík, je koniec, je to tu, bolo tu fajn, ja som neslačil žiaden gombík, on sa spustil sám, nadobudol inteligenciu, nový potravinový reťazec je šnek, pes, človek, tvoj toaster, človek je nad psom, je otázne, akože bolo tu fajn, bolo tu dobre, je koniec, počítače majú inteligenciu, je to jedno, už cítim, ako moju krv nahrádza silikón, na čo ešte rozprávam, už nie je nikto živý, kto by to počul. Na čo rozprávam? Nálepky vo farbe počítača, ktorý si si kúpil. Idem sa zavesiť z billboardu, ak nejaký nájdem. Veď v Bratislave je iba 60 000. Ja som chcel iba nanúk. To je celé, čo som chcel. Thank you.
Ja ešte to počítam, že celkom tenky rozmýšľam, že či... Samozrejme si nepodrezávaj žily, hej, ako... Lebo, čo, pod, ako... O chvíľu vychádza nový Queens of the Stone Age album a Stuart Lee je na Netflixe a Adventure Zone sa blíži do finále. Zoplatí, ako nechoď preč, tam je nuda, tam nič není, tu je sranda, tu je sranda. A taktiež bla bla bla, na ničom nezáleží bla. Internetové videá sú hlúpe. To počítač je fajn, má retina displeje, na ktorom je kryštálovo jasné, že nemáš budúcnosť.